Halo, halo, halo. Dnešné video bude zamyslením o tom, prečo takto fungujú služby na Slovensku, ako fungujú, prečo občas služby nefungujú a prečo sú Slováci veľmi pomalí, neflexibilní, nepružní a prečo je tam rozdiel medzi inými krajinami. Takže vieme, že každá krajina má určitú pečiatku a Slovensko je narodené pod šestkou, takže môžeme si všimnúť, že tu panujú tradície, veľký priestor má rodina a niečo veľmi tradičné, áno. Takže to je prvá vec. Potom si môžeme všimnúť veľmi veľa vecí, ktoré ešte vidíme v astrológii. Takže v tej vedickej astrológii vidíme, že Slovensko má v kóde strelca a ascendent má pannu. Takže tá práca je stále aktuálna. Proste Slováci majú pocit, že čo si neodpracuješ, to nemáš. Takže áno, je to tá panna uzemnená, ktorá je služobníkom a neustále pracuje. V Strelcovi môžeme vidieť systémy. Je to ten 9. astrologický dom. Sú to aj dobrodružstva cesty, ale sú to aj štúdia a vo veľkom sa tam myhajú náboženstva, školy, tituly, certifikáty a preto na Slovensku majú problém všetci ľudia, ktorí zistia, že dá sa žiť aj inak a že v tom systéme sa dá aj nejak inak kľúčkovať. Avšak narazia na problém, že ak začnú takto žiť, tak možno to okolie im bude dávať najavo, no určite, proste to je nejaká tvoja len vízia, proste zobuď sa, áno, budú ti padať holuby pečené z neba, proste práca, tá je vlastná panne. Takto by sme mohli určite pokračovať v tej astrológii a dnes budem hovoriť o príbehu, kedy vlastne som si objednala z e-shopu tovar a jednoducho už sú to 2 týždne a ani obraz, ani zvuk. Takže najskôr po objednávke som dostala správu na e-mail, že vlastne tá objednávka sa spracúváva. Po 2 týždňoch sa však neudialo nič. Medzi tým mi už Češi poslali eterické olejčeky, bolo to za 2 dní a medzi tým mi prišli iné zásielky, ktoré vlastne mi už prišli aj zo zahraničia. Takže je to tak, že niekedy sa ľudia sťažujú, kňučia, že sa im nedarí, nemajú peniaze, proste majú zlú karmu a tovar sa im nepredáva. Ale vlastne častokrát práve takí sa dopúšťajú tých istých chýb. Takže tá častá chyba je vlastne nekomunikatívnosť, pretože iné by bolo, keby mi niekto napísal na e-mail správu, že prosto ten tovar aktuálne nemajú na sklade a keď ho budú mať na sklade, tak ho pošlu a tak ďalej a tak ďalej. Veľakrát sa mi stalo už, ale že na mňa vyslovene takto zabudli. A vlastne ja som to potom už nechala tak, som si hovorila, OK, prišli ste o zákazníka, mohli ste mať peniaze, tak to nemáte nič a objednala som to inde, pretože ja si viem veľmi rýchlo nájsť, kde to kúpim, za akú cenu a tak ďalej. Takže ľudia moji milí, proste častokrát vňukáte, ale takto vám uchádzajú zákazníci. Nehovorím, že to robia všetci, takto na Slovensku, ale je to pomerne častý fenomén. Ďalším príkladom je, že častokrát zadám nejakú otázku niekde, kde chcem niečo kúpiť alebo chcem sa dohodnúť na nejakej cene. No a ten človek sa mi ozve za 3 týždne. Takže ja už viete, čo všetko za 3 týždne skúsim. Proste jednoducho idem ďalej a tomuto fenoménu nerozumiem, keby mi mohol niekto povedať, že
prečo Slováci odpovedajú niekedy až za mesiac. Pravdepodobne asi majú dosť zákazníkov, nezáleží im na tom, alebo proste je to nejaké lajdáctvo, že jednoducho sa im nechce odpisovať na každý e-mail. No ale potom sú to presne častokrát tí, ktorí fňukajú, kňučia, že sa im nedarí v tom predaji a tak ďalej. Takže vlastne za 3 týždne ja už som schopná si nájsť nejaké iné veci niekde inde a tak ďalej a tak ďalej. Takže tá nekomunikatívnosť je vec, na ktorej ľudia strácajú a je to aj taká nepružnosť, taká strnulosť, ako keby, že vlastne ľudia nevedia byť otvorení, nevedia to na rovinu povedať, že OK, toto nemáme. A Slováci väčšinou nevedia ani vyjednávať. Takže je to tak, áno, nevedia vyjednávať. Prosto, čo sa týka tovaru a služieb a predaja, tak je to tak. Je tam ten ascendent panny, je tam strelec, ktorý to má rád pekne v škatulkách. Ale čo keď by sa to dalo robiť aj inak? Takže v dnešnom videu vlastne vám chcem dať len taký tip, že možno keď sa vám nedarí, tak je to preto, že ste málo komunikatívni, málo otvorení, málo flexibilní a prosto je to tak. No a tretí príklad. Nedávno som tiež tak si chcela niečo objednať. Už som to mala v košíku, tiež toto bol cez e-shop, predaj cez e-shop. No a už skoro som to objednala, ale na konci som si všimla, že nie je možnosť doručenia cez paketu. No tak som to vymazala z celého košíka. Samozrejme tie údaje tam zostali, pretože je to tak nastavené, ako je to tam nastavené. Takže potom mi vypisovala tá spoločnosť, že prosto zabudli ste si niečo v košíku, dali mi tam nejaký 5-eurový voucher a nie aby sa spýtali, že prečo ste to nekúpili alebo prečo vlastne ste to neodoslali, ale stále mi to tam chodilo, až som sa naštvala a napísala som im veľmi taký jasný e-mail: dobrý deň, dôvod mojej neobjednávky, áno, tak som to nazvala, je vlastne to, že tam nemáte paketu, pretože nemám rada kuriérov, nemám rada, keď mi tu niekto vyvoláva, je nervózny a tak ďalej a tak ďalej. Mám radšej, keď si idem pre balíček v čase, kedy ja to považujem za správne, kedy mne to vyhovuje a tak ďalej. No, ale zase neprišla žiadna odpoveď. Takže kto vie, možno som im dala cennú informáciu, alebo možno si len pomysleli, že no, dobre, OK, paketa, no, tak to možno vymazali a išli ďalej. Takže žiadne analyzovanie a žiadna otázka, ako to vylepšiť, proste niečo tam chýba. A práve preto si rada objednávam eterické oleje z Čiech, pretože viem, že dorazia za 2 dní, mám pokoj, je to rýchle, je to proste veľmi pružné, flexibilné a jednoducho už to mám overené. Takže dnes iba taká malá pripomienka, vlastne ľudia, ktorí takto sa sťažujú, že nepredávate, tak sa zamyslite nad tým, ako komunikujete so zákazníkmi. Nehovorím, že takto robia všetci, ale narážam na to proste veľmi často a takisto narážam aj na tento syndrom, že Slováci sa ozvú často po 2-3 týždňoch, kedy ja už mám doma aj iný tovar, ktorý si proste nájdem niekde inde. Takže strácate zákazníkov, strácate peniaze. No a takto je to. Ďalší ešte príbeh je taký, že ak niekto chce niečo predať a potom vlastne na stretnutie sa nedostaví alebo zabudne, alebo napíše pol hodiny predtým, že nepríde.
tak takto vlastne tiež nič nepredáte, pretože tam nie je rešpekt a úcta. Prosto toto sa nerobí a toto tiež vlastne vidím ako veľmi častý fenomén. Takže zamýšľajme sa nad tým. Ja sa s vami lúčim. Bye bye.